Plávam po hladine chvíľ. Hladká hladina pokojom odzrkadľuje tvoje svetlo. Plávam k tebe. Voda zvlnená nosí ma tvojim prúdom. V búrkach zápasím tvojou silou. Nebojím sa. Ponáram sa pod hladinu viditeľnosti. Hĺbkami ma sprevádzaš. Vdychujem zhlboka, ty si môj vzduch. Pod hladinou posvetné ticho ohlušuje silne každú obavu. Tvoj pokoj vyrovnáva všetky tlaky. Ponáram sa v hlbinách zbierať perly z tvojho bohatstva, pod povrchom tebou dýcham. Vynáram sa na povrch a z hladiny vyletujem do výšok. Ty si môj vietor. Dvíhaš ma a riadiš let. Neviem diaľku, kam ma vedieš. Nepoznám každý kraj, nad ktorým ma nadnášaš. Netuším čas docielenia k tebe. Pane, som tvoja, dôverujem ti.